Moje meno je Kristýna Činčurová, mám 18 rokov a som finalistka s číslom 1. Som v maturitnom ročníku a rozhodla som sa maturovať z ekonomie a filozofie, čo je veľmi zvláštna kombinácia. Chcela by som študovať fashion management, pretože ma veľmi zaujíma móda, ale žiadny módny dizajner zo mňa nebude. Takže radšej by som sa venovala skôr tomu obchodu a organizovaniu rôznych eventov. Rozhodne rada nakupujem a veľmi veľa, ale veľakrát aj robím, takže len idem do tých obchodov a nič si nekúpim, len obzerám, čo je nové, aké sú nové módne trendy, strihy, farby. Ja som sa venovala modelingu od mojich 14 rokov. Necestovala som do zahraničia veľmi, skôr len Slovensko, Čechy. A potom som pribrala, takže sme to už nechali tak. Dosť si ulietávam na zdravej výžive. Najskôr to začalo, lebo som chcela schudnúť a potom sa to už stalo súčasťou mňa. A vždy, keď chcem aj zrelaxovať, tak idem do kuchyne a zdravo napečím, navarím a trošku potravujem aj ostatných s tým. ale väčšinou sú radi. Od malička som kreatívna, stále niečo vymýšľame. Asi som to pochytila od maminy, od starej mami, od tety. Všetci sme tak zameraní, že vymýšľame, aj na Vianoce vždycky nejaké, vyrábame nejaké ozdoby a ja veľa kreslím, aj mamina a starký je maliar. Mala som dvoch bratov, jeden bohužiaľ zomrel, ale obaja boli reprezentanti Slovenskej republiky v basketbale na majstrovstvách Európy. Môj brat sa volá Martin, má 31 rokov, býva v Bratislave, pracuje v banke na centrále, máme super vzťah. Predtým sme sa zvykli baviť menej, pretože medzi nami veľký taký vekový rozdiel, ale posledné roky som to dobehla a už sme sa opäť zblížili a radi spolu trávime čas. Môj priateľ sa volá Ferdinand, ale voláme ho Franto, alebo Fero. Má 25 rokov a býva v Lučenci. Momentálne podniká, má dve mačky, Sphinx, Mia a Chloe. Veľmi ich mám rada, oni sú také zlaté, jedna je taká trošku prispatá, ale druhá je naozaj múdra a že to niekedy strašidelné, že tá mačka ako keby bola človek úplne. Každá sme prišla s tým, aby sme vyhrali a robíme všetko preto, snažíme sa na sebe pracovať, užívame si určite.